Ak máte v garáži starú babetu a stále ju používate, čakajú vás zmeny. Doteraz sme na niektorých vozidlách nepotrebovali mať evidenčné číslo. Do 2 rokov ho ale bude musieť mať každé motorové vozidlo, ktoré sa ocitne na ceste. Ministerstvo dopravy sprísňuje podmienky pre motoristov. Dnes môžu majitelia trojkoliek, štvorkoliek alebo traktorov výjsť na cestu aj bez tabuľky s evidenčným číslom na vozidle. Do konca roka 2012 ho už budú musieť mať. Zmena sa týka všetkých vozidiel, ktoré neboli doteraz prihlásené do evidencie, to znamená, nemali evidenčné číslo, ale mali technickú spôsobilosť, čiže mali technické osvedčenie. O pridelenie značky musíte požiadať na príslušnom obvodnom úrade dopravy, ktoré bude tieto osvedčenia vydávať. Značku vydá dopravný inšpektorát a zaplatíte za ňu 66 eur. Z toho 33 eur je správny poplatok a zbytok je poplatok za 2 evidenčné čísla. Ak ani do 2 rokov neprihlásite svoje vozidlo a budete s ním jazdiť po cestách bez evidenčného čísla, hrozí vám pokuta. Policajt môže na mieste uložiť pokutu až do výšky 150 eur. V správnom konaní sa môže pokuta vyšplhať až na dvojnásobok. Tomáš Halán, televízia Markíza.